prvá otázka je, že neviem, koľko z vás vie, aký je dnes deň. No, dobre, to je pravda, ale iba z 1 ku 52, alebo ako to povedať, je nedeľa, ale dneska je taká špeciálna nedeľa. Áno, super, dneska sú letnice, takže je taký sviatok. A je super, že práve na letnice to oslavujeme taký narodeniny cirkvi, ešte raz sme tu spievali Happy Birthday, a tak dneska by sme si mohli zaspievať, lebo cirkev má narodeniny a môžeme sa takto zísť, práve to takto osláviť, že sme tu ako spoločenstvo. A teda práve aj preto to bude dneska trošku iné, také komunitné, budeme tu objavovať tak spoločne toho Božieho slova. A ja by som trošku nadviazal včera na Dávida. Tu boli viacerí, počuli ste svedectvo Dávida Spodniaka a to bolo také dosť silné a mňa, už nemám teraz tú čas, tú hodinu to celého svedectvo opakovať a on je tak jedinečný a nenapodobiteľný, takže radšej si ho vypočujte osobne, ak ste ešte nemali tú možnosť. Ale to, čo mne sa tak veľmi páčilo na tom jeho svedectve, je, že on videl, aké má on miesto ako človek v Božom príbehu. Si tu pamätáte, on hovoril o tom, ako ešte dokonca pred stvorením sveta Pán Boh asi na ňo myslel, že sa narodí a ako si ho použije. A vnímal aj teraz tu v tomto čase, kde je jeho miesto. A prečo sa má zmysel aj vzdať mnohej takej akože pohodlia života a nejakého takého bezpečia a ísť, lebo vníma, že teraz je čas milosti a bude čas, kedy sa Pán Ježiš vráti. A že to všetko nejakým spôsobom bude inak vyzerať. Tak toto pre mňa bolo veľmi také silné vidieť, že Dávid nejde iba tak na náhodu, dneska som sa takto vyspal, dneska sa takto cítim, dneska idem takto, ale on vidí, že jeho život je súčasťou niečoho väčšieho. A to je jeden z tých dôvodov, prečo ten jeho život vyzerá tak inak, než mnohé iné. A my potrebujeme poznať aj v našom živote, kam patríme, čoho sme súčasťou, kde je naše miesto, aby to bolo náš život. Bol dobrodružstvom viery, ako je taká neoficiálna téma tejto víkendovky, aby náš život bol dobrodružstvom viery a nie dobrodružstvom náhody. Tak by ste asi chceli, nie? Že netužite, aby váš život bol iba o náhode, ako to zajtra náhodou vypáli, ale aby sme patrili do niečoho väčšieho. A presne o tom bude aj dnešná kázeň, keď si otvoríme, ale začnem ešte jedným takým príbehom, ako som zvyknutý nejaké ilustrácie na úvod kázne, tak chcem ukázať, že ako taká zmena času všetko mení. Hej, toto je taký príbeh, veľmi silný z roku 1922, taký storočný. A vtedy mali v nemocnici v Toronte také oddelenie. Boli tam nevyliečiteľne choré deti. Hej, boli to deti, ktoré mali diagnózu, kde jednoducho postupne chradli, upadali do kómy a zomreli. A aj tí lekári, aj tí rodičia boli bezmocní. Jednoducho raz, keď dostali tú diagnózu, tak už vedeli, ako to dopadne. Ale v januári roku 1922 prišiel medzi nich taký človek, volal sa, že Frederick Banting, a on jednému takémuto 14-ročnému chlapcovi, ktorý práve upadal do kómy, dal taký nový liek. Vyskúšal taký experiment. To dieťa sa zrazu prebralo a oveľa lepšie sa mu začal dariť. Zrazu sa uzdravovalo. A toto platilo zrazu na všetky deti na tom oddelení. Každé z nich, ktoré tam bolo, prišlo tam zomrieť, zrazu vďaka tomu lieku postupne oživovali a mohli sa vrátiť domov. Tak ja neviem, či vám to meno niečo hovorí alebo tej súvislosti, ale on dostal vlastne potom aj Nobelovú cenu za vynález inzulínu a tú nevyliečiteľnú chorobu dovtedy, ktorú on prvýkrát tak sa toho dotkol, to bola cukrovka. To, čo bol predtým rozsudok smrti, on prišiel, zmenil čas a čo predtým bolo nevyliečiteľné, od tej doby tí ľudia môžu normálne žiť ďalej. A je to dôležité, lebo dneska by žiaden cukrovkár nechcel ísť pred rok 1922. Nikto by už nechcel ísť späť. Žiť v tom období, lebo sa zmenil čas. Zrazu už máme liek na túto chorobu, ktorá zabíjala. A o čo viac, a to dnes uvidíme, že tak ak toto je také veľké víťazstvo, že máme liek na túto chorobu, o čo väčší liek nám Pán Boh dal, keď nastala plnosť času a prišlo evanjelium. Lebo my vlastne všetci sme boli akoby na tom oddelení, kde sme chradli a zomierali a žiaden človek nemal nádej. Ale potom prišla plnosť času, evanjelium a zrazu, kto príjme ten liek, môže vstať a žiť. Ale musíme vedieť, že je tento čas, že ten čas sa naplnil a že niečo nového prišlo. A o tom teda bude takýto pohľad na ten Boží čas, ktorý sa naplnil
aj naša kázeň s Galatianom, tak si môžeme otvoriť tú prvú časť z 3. kapitoly od 15. verša. Bratia, po ľudsky hovorím, veď potvrdený závet človeka nikto neruší, ani nik k nemu nič nepridáva. Prísľuby boli dané Abrahámovi a jeho potomkovi. Nehovorí o potomkom, ako by šlo o mnohých, ale o jedného. A tvojmu potomkovi, a ním je Kristus. Myslím to takto. Zmluvu, ktorú predtým potvrdil Boh, neruší zákon vydaný po 430 rokoch, aby tak prísľub zbavil platnosti. Veď ak je dedičstvo zo zákona, tak už nie je z prísľubu. No Abrahámovi ho daroval Boh cez prísľub. Čo teda zákon? Bol pridaný z dôvodu prevedením do čias, kým nepríde prísľubený potomok. Bol odovzdaný skrze anjelov rukou prostredníka. Keď ide o jedného, netreba prostredníka. A Boh je jeden. Je teda zákon proti Božím prísľubom? Vôbec nie. Veď keby bol býval daný zákon, ktorý by mohol oživovať, spravodlivosť by bola naozaj zo zákona. Ale písmo všetko uzavrelo pod hriech, aby sa prisľúbenie dostalo z viery Ježiša Krista tým, ktorí veria. Prvá časť. A môže sa zdať, keď ste to tak čítali, že tie Pavlové slova sú také zložité. Tam viacero takých ťažkých výrazov, tie jeho argumenty. Dá sa to utopiť v detailoch. A preto práve potrebujeme poodstúpiť a vidieť, aký príbeh tu Pavol hovorí. A on práve tu opisuje v tejto kapitole veľký Boží príbeh. Hovorí tu o 3 etapách, v ktorých Boh konal. Bol čas Abraháma, čas Božích prísľubov. Potom bol čas Mojžiša a Božieho zákona. A nakoniec nastal čas Krista, a to je naplnenie tých prísľubov daných na začiatku. A my potrebujeme vidieť celý tento obraz, kde nám Pavol ukazuje, ako tieto časy spolu súvisia. Ak sa necháme pomýliť, ak máme zle nastavené hodiny, zle otočený kalendár, tak máme problém. Môj bývalý kazateľ v Bratislave, jemu sa stalo, že on keď mal príjmačky na vysokú školu, on si zle zaznačil dátum. Ak si to všimol, tak už bolo po príjmačkách. Tak si viete predstaviť, že ho asi kvôli len tomu, že si zle zaznačil veci do diára, tak ho na tú školu neprijali. A musel zrazu riešiť alternatívy. A tu je to duchovný kalendár, kde to platí ešte viac. A ešte väčšie sú tie dôsledky. No a práve v tom je ten problém, že tí Galatiania majú v tomto Božom kalendári, v tomto Božom časovaní akýsi guláš. Oni sa dostali pod židovský vplyv a ten sa na tie Božie plány pozeral iba cez jednu vec, iba cez takú rovinu. Oni videli iba Mojžišov zákon. Títo ľudia riešili iba detaily, rôzne predpisy zákona, ale nevideli celok. Nevideli cieľ a zmysel tohto zákona, nevideli, aké miesto to má v Božích plánoch. A popravde povedané, oni mali iba starú zmluvu a už tej sa utopili. My dnes máme starú aj novú a mohli by sme si povedať, že to je naša výhoda, že my sa v tom lepšie orientujeme. Ale v skutočnosti aj nám dnes, keď si otvárame Bibliu, hrozí niečo podobné. Že nevidíme ten príbeh, ako tu Pán Boh ide postupne a kde je to naše miesto, ale hrozí, že keď otvárame Bibliu, že si otvoríme ako takú veľkú knihu prísloví. Viete, ako je napísaná kniha prísloví, hlavne tá druhá polovica. Taký verš, a ktorý sa mi hodí, tak ten si nejako aplikujem. A my častokrát čítame Bibliu práve takto. Otvoríme si hocikde, nevieme, kde to patrí do Božieho príbehu, iba niečo teraz prežívame a snažíme sa do toho veršíka nejako napasovať. Lenže Biblia není veľká kniha prísloví. Biblia je veľký Boží príbeh. A my sme jeho súčasťou, alebo môžeme byť jeho súčasťou, ale potrebujeme vedieť, akú ten veršík, akú tá pasáž, akú tá vec má v tom príbehu zmysel a akú my tam máme miesto. Jednoducho, tak ako Židia boli až posadnutí predpismi a nevideli, že to nie je cieľ, pre stromy nevideli les. A my podobne môžeme byť možno dnes pokúšanie také bežné, že vidieť za každým veršíkom seba, za každým veršíkom vidieť iba moju osobnú situáciu. Lenže Biblia nie je v prvom rade o mne. Biblia je práve v prvom rade o Bohu, o jeho pláne a o čase, ktorý sa mal naplniť. Je o Kristovi. Až keď spoznám Boží plán a Boží čas, môžem nájsť moje miesto v ňom.
A tu by som aj pripomenul tú našu zborovú víziu, ktorá tak má taký nadpis. Aký je náš Boh, taký chceme byť aj my. No a práve preto otvárame Bibliu, aby sme videli, aký je Boh. Aby sme poznali jeho plány, jeho charakter. A my si musíme dať pozor, aby sme Bibliu nečítali naopak. Často ako by nás ani nezaujímalo, čo Biblia hovorí, lebo sa nám zdá taká stará a nudná. A preto tu seba a našu situáciu tlačíme do hociakého veršíka. Lenže Biblia môže mať iba jednu hlavnú postavu. Bude to kniha o Bohu, alebo je to kniha o nás. Ak je o Bohu, tak si ju čítame práve preto, aby sme ho spoznali a my sa premieniali na jeho obraz. Ale ak sa my určíme za hlavnú postavu, potom budeme meniť Bibliu tak, aby sa ona podobala na nás. Takže toto je taký úvod, ktorý potrebujeme chápať, a ktorý tu aj Pavol v tých ťažkých slovách opisuje. V centre je Boží veľký plán. Až potom, keď toto chápame, tak sa môžeme pozrieť na tie detaily, ktoré tam hovorí. On tu začína závetom, a možno lepší preklad by bol, že hovorí o nejakej zmluve všeobecne. Začína zmluvou, lebo na našich ľudských zmluvách ukazuje, ako fungujú tie Božie. Keď my raz otvoríme zmluvu, tak či už je to predávame dom, ideme do banky, s niekým uzatvárame zmluvu, tak platí, že ako aj v slovenčine znie, je uzatvorená. Už sa nedá otvoriť. Je tam niečo dané a nemôže ju jedna strana svojvoľne meniť. Je to niečo dané. A ak toto platí pre ľudské dohody, o čo viac to platí, keď Boh uzavrie zmluvu. Už tým nemôže hocikto nejako manipulovať a meniť ju. Nikto nemá ten mandát. A Pavol to píše, lebo práve tu Židom niečo dôležité uniklo. Skôr ako dal Boh zákon, uzavrel zmluvu s Abrahamom. A tá zmluva s Abrahamom bola dobrá, bola hotová a bola platná. Ona nepotrebovala Mojžiša. 430 rokov fungovala Abrahamova zmluva bez toho, aby tam po nej niečo išlo. A ani potom, čo prišla tá ďalšia zmluva na Sinaji so zákonom, tak sa na tej prvej zmluve nič nezmenilo. Stále platila. A Pavol pripomína, že je dôležité, kto je tu prvý. Keď ste sem dnes ráno prišli, tak ste si našli nejaké miesto, na ktoré ste si sadli. A keď ste si na ňo sadli, tak už tam nemohol nikto iný prísť a sadnúť si na vás. Jednoducho, vy ste boli prví a je to vaše. A tak aj prvá bola Abrahamova zmluva. Ona určila nejaký základ. Podobné ako keď staviame dom. Najskôr dáme základy a potom až na tých základoch, keď niečo druhé, tak prichádzajú múry. Práve z nejakého dôvodu Židia prehliadali túto prvú zmluvu s Abrahamom. Neriešili ich základ. Oni videli akoby iba tie múry a nechápali, z čoho vyrástli, na čom stáli. Tá druhá zmluva im zatienila tú prvú. Stratili základ, ale keď stratili základ, tak vlastne stratili zo zreteľa celý Boží zámer. A tak hoci Mojžiš stával na základe Abraháma, Židia boli vtedy tak dopletení, že oni dokonca verili v tom čase, že zákon je daný od večnosti. Oni tak boli sústredení iba na Mojžišov zákon, že verili, že toto od večnosti tu bolo a tým žijeme. Nie potom divu, že keď aj prišiel Pán Ježiš Kristus ako ich Mesiáš, tak ho ani nerozpoznali. Naplnil prísľuby, lenže ich tie prísľuby už ani nezaujímali. Nevideli, čo je základ a čo je nejaký dodatok. A tým menej videli taký obrátený charakter tých zmluv, ktorý tu tiež Pavol hovorí. Abrahamova zmluva stála na tom, čo Boh robí pre človeka. Ale Mojžišova zmluva stála na tom, čo má človek robiť pre Boha. Zákon hovorí, urob to. Ale prisľúbenie hovorí, príjmi to. Galatene počuli toto evanjelium, že Boh nielen dal sľuby, ale že On ich aj splnil. A napriek tomu sa chcú vrátiť k zákonu. Ale ak to urobia, tak sa vrátia v čase. Ako by sme dnes vymenili naše autá a lietadlá za konské povozy. Tak neviem, koľko z vás by to bolo ochotných urobiť. Ale tu znova platí. Boh splnil svoje sľuby. Ak sa vraciame k skutkom, tak si akoby znova snažíme si zaslúžiť tú Božiu priazeň. Ak sa snažíme zachrániť skutkami, je to dokonca ešte viac ako návrat do minulosti. Je to odmietanie Božích plánov a snaha o ich zvrátenie. Boh nám chce pomôcť, preto dal tie prísľuby a preto ich splnil, no my sme ako také malé deti,
ktoré trucujú, dostanú záchvat a kričia, nie, ja to spravím sám. Keď si videli niekedy malé deti, tak deti sú také, že nie, nechaj to, nech ja to spravím sám. Tak si predstavte, že zomierate od hladu, potrebujete sa najesť a dvojročné dieťa vám povie, že ja to spravím sám. Ja si navarím. Ako to asi dopadne? Keď zoberie mäso, tak to mäso bude surové. Nebude ho vedieť dobre upiecť. Hej, keď sa zapne rúru, popáli sa. A keď sa bude snažiť nejako nakrájať, tak sa poreže. Jednoducho dvojročné dieťa nie je schopné sa samé nasýtiť. A toto je presne v duchovnom svete, v našom zápase, ten náš postoj. My hovoríme, ja sám, ja to chcem urobiť. Sme ako to dvojročné dieťa, ktoré je príliš pyšné, aby povedalo rodičovi, áno, nech sa o teba postará, nech ťa ja nakrmím. Chceme to spraviť sami. A tak najväčšia chyba je sa vôbec o to pokúšať. To dieťa musí prijať tú pomoc rodiča. Tak my musíme, každý jeden z nás, prijať tú Božiu pomoc. Pekne to vyjadril John Bunyan v jednej svojej básni, ktorú som tak voľne preložil, kde dáva do kontrastu práve tento postoj. Či máme ten postoj zákona, alebo postoj toho prísľubu a evanjelia. V angličtine je to krajšie, sa to rímuje, keby ste to niekedy chceli, tak vám to ukážem, ale aspoň môj taký voľný, nie až taký umelecký preklad. Bež, Jano, bež, prikazuje zákon, ale nedáva ti nohy ani ruky. Oveľa lepšiu správu prináša evanjelium. Pozýva nás lietať a dáva nám krídla. Takto sa píše ďalej. Pred príchodom viery sme boli zajatci pod dozorom zákona až do toho času, keď sa mala zjaviť viera. A tak zákon bol našim vychovávateľom po Krista, aby sme boli ospravedlnení z viery. Ale keď prišla viera, už nepodliehame vychovávateľovi. Lebo vierou ste všetci Božími synmi v Kristovi Ježišovi. Veď všetci, čo ste boli pokrstení v Krista ste si obliekli. Nie ani Žid, ani Grék. Nie ani otrok, ani slobodný. Nie muž a žena, lebo všetci ste jedno v Kristovi Ježišovi. A ak ste Kristovi, ste Abrahámovo potomstvo a podľa prisľúbenia dedičia. Tak hlavne začiatok tohto textu možno tak rezonuje o nejakých našich školopovinných a tínedžerov, lebo tí sa môžu cítiť ako takí zajatci pod dozorom svojich učiteľov a rodičov. A je to taká nutná a obojstranne nevďačná úloha týchto vychovávateľov, lebo dieťa častokrát neznáša svojho vychovávateľa, lebo ho oberá o slobodu. A podobne ale ten vychovávateľ je často nahnevaný na to dieťa, lebo to dieťa neposlúcha, nerobí, čo by malo. Tak prečo toľko trápenia vlastne? Tak cieľ je nejako naučiť to dieťa poslušnosti, slušnosti, dobrým spôsobom. Lenže naučiť vieme iba nejaké zvyky. Nedá sa naučiť človeka, aby bol dobrý. Môžeme učiť deti, aby slušne pozdravili, ale nemôžeme ich naučiť napríklad, aby mali radi iných ľudí. Školský poriadok môže vynútiť nejaké správanie, ale nedokáže zmeniť žiadneho žiaka. Na to dieťa musí vyrásť, musí byť schopné a hlavne ochotné sa zmeniť. My doma máme také ťažké diskusie niekedy s mojou mamou o tom, ako by mali vyzerať a správať sa naše deti, jej vnúčatá. Ono tak nejako berie, že automaticky, že budú slušné a že sa to nejako podarí. A my chceme to isté, ale na rozdiel od nich chápeme, že to chce viac ako výchovu. Že výchova mení a formuje iba zvonka. Dobrých ľudí, ako som spomínal, nevieme vychovať. Takúto moc nemá žiadny rodič, žiadny učiteľ ani žiadny človek. Zmeniť človeka vnútri dokáže len Božia moc. Aj pred chvíľkou toto zaznievalo, myslím. No a Pavol cez tento príklad výchovy detí opisuje situáciu Izraela a celého ľudstva. Izrael bol pod zákonom, bol taký cepovaný, vychovávaný, akoby v zajatí pod dozorcami. Ale tá výchova napriek tomu nepomáhala. Kým sa nenaplnil Boží čas, Izrael stále zostával taký nevychovaný a nesvojprávny. Si čítame tých dejiny, tak to stále išlo, akože napriek tomu zákonu s nimi išlo, ako rečiši, od 10 k 5 iba, od zlému k horšiemu. A najhoršie je, že tí Židia na to napriek tomu nevedeli prísť. Oni boli presvedčení o opaku. Oni verili, že čím viac študuješ zákon, tým viac budeš žiť. Toto bolo ich motto, toto bolo ich presvedčenie. Keby zákonu skutočne chápali, pochopili by jedno. To je Božiu svetosť a ich vlastnú hriešnosť. Bez zákona si žijeme ako takí bezstarostní dlžníci. Ale poznať zákon,
to je ako pozrieť sa na taký duchovný výpis z nášho účtu a vidieť všetky tie exekúcie. Asi každý sme niekedy zažili, že sme nemali nič moc na účte a čakali sme, kedy príde ďalšia výplata a kedy to nejako vykryjeme. Asi ma možno ešte zobrie žalúdok, keď ste niečo takého zažili, že ako to dáme. Ale zákon nám presne toto ukazuje. Nám ukazuje stav nášho dlhu. A to ešte som nezažil, že by človek, ktorý mal na účte nulu alebo dlhy, že by sa potešil tým, alebo že bol povzbudený týmto pohľadom. Že by mu to nejako pomohlo. Lebo keď máme dlhy, tak môžeme iba očakávať, čo na nás spadne. Že nás odpoja od elektriny, že nás vysťahujú, že nás ani lekár neošetrí, lebo nemáme peniaze. V krajnom prípade ešte ani pohreb si nevieme sami zaplatiť. Toto je niečo, čo by sme najradšej ani nevideli a nevedeli o tom. A predsa je dôležité o tom vedieť. Lebo ak viem, aký mám dlh, tak viem, že keď je to nejaká miliarda, že ju nebudem splácať brigádou v McDonalde. Jednoducho, keď viem svoj skutočný stav, tak to nebudem riešiť vlastnou silou. A pritom práve toto pokušenie mali Galatene. Dajme sa obrezať, plňme príkazy zákona, zaplaťme si tento náš dlh sami. Namiesto odpustenia v Kristovi si to chceli svoj dlh odmákať sami na brigáde. Tak nie nadarmo im Pavol na začiatku tejto kapitoly hovorí, že sú nerozumní, že sú blázni, že sú hlupáci. Ak chceme byť skutočne dobrí, čistí a bez dlhov, nestačí výchova, nestačí naša snaha. To dokáže len Božia moc Evanjelia. Keď Duch Svätý zlomí naše srdce, keď nás vedie do pokánia a k viere v Pána Ježiša Krista. A to je zázrak znovuzrodenia. To je Boží čin. A keď tuto čítame, tak Pavol to spája s ďalším zázrakom. To, keď uveríme, keď sa znovu narodíme, že sa nevieme z vlastnej sily, tak to prináša ďalší zázrak. Vďaka Evanjeliu sme nielen slobodní, ale aj jednotní. V 28. verši tu čítame jedno z najkrajších vyznaní Biblie. Možno si to môžeme premietniť. Čítame, že v Kristovi padajú všetky bariéry. Tie náboženské, medzi Židmi a pohanmi. Tie sociálne, medzi otrokmi a slobodnými. A dokonca aj tie rodové. V Kristovi už nie je bariéra ani medzi mužmi a ženami. V Bohu máme všetci rovnakú slávu a rovnakú hodnotu. Prirodzene medzi nami sú nielen rozdiely, ale aj nepriateľstvo. Ak nie sme znovu zrodení, tak nielen, že sme rozdielni, ale sme nepriatelia. Ale vďaka Kristovi z tejto bariéry nič nezostalo. Keď ste boli nedávno na našej zborovej záhrade, tak ste si všimli, že kedysi tam išiel plot uprostred tej záhrade. Taký murovaný. Ale potom prišla brigáda a nič z toho plotu nezostalo. Žiadne rozdelenie. Keby tam dneska prišiel nejaký nový človek, tak by ani nevedel, že tam uprostred niečo kedysi stálo. A takéto niečo robí Evanjelium medzi nami. V tej našej rozdielnosti, kde by sme mali stáť medzi sebou, kde by sme mali medzi sebou bojovať, kde by sme mali medzi sebou vyhraňovať, tak Evanjelium nás to Božou mocou, tým zázrakom nie z našej sily, ale z tej Božej moci nás zjednocuje. Pritom Pavol vie, že tie vonkajšie rozdiely sa nemenia. Židia a pohania majú stále inú kultúru a iné zvyky. Otroci a slobodní mali stále iné postavenie a iné povinnosti. Muži a ženy mali stále inú úlohu a iné poslanie. V Kristovi sa nerušia tie rozdiely medzi nami, ale padá rozdelenie medzi nami. Dovtedy sme boli rozdielni a rozdelení, ale teraz sme rozdielni a zjednotení. Lebo taký je sám Boh, keď sa pozrieme na Svätú Trojicu. Otec, Syn a Duch Svätý. Každý z nich je rozdielny. Každá osoba je jedinečná. Každý z nich mal inú úlohu pri stvorení aj pri našej záchrane. Ale nie je medzi nimi žiadne súperenie, žiadna závisť, žiadny boj ani nezhoda. On je dokonale jeden Boh. Otec, Syn a Duch sú hodní rovnakej slávy a úcty. Boh v sebe zažíva takú dokonalú jednotu a lásku a teraz v Kristovi svojou mocou toto isté prináša aj nám. Boh nás volá, aby sme sa doplňali a navzájom milovali. Nie z našej sily, ale z jeho moci a milosti. Takto Pavol hovorí. Hovorím však, kým je dedič maloletý, ničím sa nelíši od otroka, hoci je pánom všetkého.
ale je pod poručníkmi a správcami až do času, ktorý určil Otec. A tak aj my, keď sme boli maloletí, boli sme v otroctve pod živlami sveta. Ale keď prišla plnosť času, Boh poslal svojho syna narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom, aby vykúpil tých, čo sú pod zákonom, a aby sme dostali synovstvo. A keď ste synmi, poslal nám Boh do srdc ducha svojho syna, ktorý volá Abba Otče. A tak už nie si otrok, ale syn. A ak syn, tak skrze Boha aj dedič. Takže Pavol aj v tejto poslednej časti pokračuje v tom svojom kontraste medzi maloletým, ktorý žije ako otrok, pod zákonom, a zase naopak dospelý, ktorý už žije slobodne ako syn. A stále máme pred sebou ten veľký obraz za týmito slovami, ten príbeh, ako bol prisľúbenie, ako bol zákon, ako boli naplnené tie prisľúbenia v Evanjeliu. No poďme sa pozrieť trošku aj na tie detaily, lebo Pavol tu v týchto veršoch otvára sa taký nový, ďalší, trošku ťažko zrozumiteľný výraz, na ktorom sa tí teológovia nezhodnú, ako tu zaznelo pred chvíľkou. On spomína, že sme žili v otroctve pod živlami sveta. Čo sa myslí pod tými živlami? Čo to bolo za otroctvo? V tejto dobe, keď to Pavol písal, táto fráza bežne znamenala, označovala tie základné elementy, z ktorých sa skladal svet. Viete, tie 4 poznáte, nie? Z hodín. Voda, zem, vzduch, oheň, hej, tak toto znamenalo. Živly sveta, tá fráza znamenala toto. Ale to znie dosť čudne, že ako tomuto ľudia, ako pod takýmto otroctvom sme boli, zvláštne to znie. Aby toho nebolo málo, tak zase iní tvrdia, že tie živly sveta to sú práve duchovné mocnosti, anjeli a démoni. Tak sú tu dve možnosti, ani jedna z nich do toho úplne nesedí a asi nemôže byť ďalej od seba. Tak čo tu im Pavol tu myslí, hej, v týchto ťažkých slovách, nie veľmi vysvetlených? Skúsim taký pokus, hej, čo by tam mohol myslieť. Tak ak berieme tie základné elementy, voda, oheň, vzduch, tak to v podstate nejakým spôsobom ukazuje pre ľudí tej doby na stvorenie. Hej, pohania, ako boli aj Galatania pôvodne, tak oni, rovnako ako Židia, napriek zákonu slúžili rôznym bohom a modlám. Hej, to bolo ich otroctvo, že jednoducho neslúžili pravému Bohu, ale slúžili kadejakým božikom a modlám. A títo božikovia často mali svoju moc odvodenú práve z prírody. Otročili bohom mora, bohom plodnosti, bohom úrody a podobne. A toto je zrejme to otroctvo, ktoré on tu má na mysli. A Pavol aj na inom mieste, v inom liste spomína, že na jednu stranu modly nič nie sú, tak na čo im otročiť, a na druhú stranu ukazuje nejakú duchovnú moc, ktorá je za ním. To, čo je pre nás dôležité tu vidieť, že toto je to najhoršie a beznádejné otroctvo, do ktorého upadali rovnako Židia aj pohania. Židia síce mali zákon, ale vidíme, že Boha sa držať nevedeli. Stále padali do tohto modlárskeho otroctva. Lebo zákon im nedával silu žiť v slobode. A takto odpoveďou na to naše otroctvo, to tu presne čítame, vo verši 4 bol až Boží čin. Boh naplnil čas. Naplnil svoje sľuby. A píše sa tam, že keď sa naplnil čas, tak prišiel Boží syn, narodený zo ženy. A Pavol práve týmto hovorí, že Ježiš je plný človek a plný Boh. A hoci bol obmedzený telom aj zákonom, nad jedným aj nad druhým zvíťazil. On porazil nie svoj, ale náš hriech. Svojou smrťou a vzkriesením naplnil Božie sľuby. Ježiš dokázal doslova nemožné. To, čo nám bolo nemožné. Zaplatil ten nekonečný dlh a uzdravil nás z nevyliečiteľnej choroby hriechu. A pretože sa naplnil tento čas, tak nie sme otroci, ale patríme do Božej rodiny ako synovia a dcéry. On sa rozhodol, že si nás adoptuje. Tak my sme ešte taká dobrá spoločnosť, že keď dnes uvidíme niekoho pri smetiakoch, tak je to nejaký tulák, ale môžeme si predstaviť, že v tých chudobnejších spoločnostiach sú aj deti také špinavé, zafúlané pri nejakých smetiakoch, nemajú čo jesť, tak to sme my boli ako deti. Stratené, siroty, nevedia sa o seba postarať. Ale Pavol tu hovorí, Pán Boh nás odtiaľ vytiahol tých smetiakov, adoptoval si nás, postaral sa o nás, zachránil nás, dal nám všetko, čo potrebujeme. A všetkých nás zachránil takto rovnako. Bez ohľadu na náš národ, jazyk, bez ohľadu na naše postavenie, bez ohľadu na naše pohlavie. Všetci sme rovnako zachránení a patríme do jednej Božej rodiny. A to nie je ani teória, nie je to ani výchova, je to Boží čin. A táto plnosť času tu nastala nielen tým, že prišiel Boží syn,
ale aj tým, že prišiel Boží duch. Preto všetci spolu v jednom duchu voláme Abba, Otče. Duch tvorí a potvrdzuje túto našu novú identitu. To je zase nič, čo sa nedá naučiť. Túto lásku a život nám do srdca dáva Boh sám, skrze svojho ducha. Rovnakého ducha, ako má Boh, máme my v nás. Bratia a sestry, na záver, keď sa pozrieme do kalendára, tak vidíme tam rok 2024. A možno sa aj vaše diáre plné rôznych stretnutí, rôznych povinností, plánov a akcií, aj táto víkendovka vám tam svieti. Keď si otvoríte noviny a pozriete sa na tento rok, vidíte, čo tu sú voľby, hokej, nový iPhone na trhu. Ale pri všetkej úcte, všetky tieto veci sú vlastne iba tie živly sveta, ktorým nemá zmysel slúžiť. Či je to politika, šport, peniaze alebo veda, nič z toho nemá v rukách náš čas. Ten správny a jediný kalendár je tu v Biblii. Tu ho opísal apoštol Pavol. Povedal, z Božieho pohľadu nastala plnosť času. Boh poslal svojho syna a poslal nám svojho ducha. Boh konečne poslal liek, ktorý nás zobudil z duchovnej kómy. A preto nesmieme tento liek opustiť a vrátiť sa do minulosti. Je to liek na našu záchranu a rovnako liek na našu jednotu. Preto aj teraz môžeme volať v jednom duchu Abba, Otče. Amen.